Čaute všetci, toto je nové video a je to recenzia na Nerf Zombie Strike Crossfire Bow. Najskôr si povieme, čo všetko v tomto balení, keď si kúpite túto zbraň, dostanete. Potom si povieme, ako sa z nej strieľa. Ukážeme si, ako je nafarbená. Potom ju tak zhodnotíme, ako sa mi páči. Crossfire Bow je to taká kuša. Páči sa mi na nej hlavne to, že logo Nerf a Zombie Strike je z jednej strany nakreslené, aj z druhej. Taký bonus. Takže sa mi na nej páči. Tu taktická lišta a hneď tu máte takéto zameriavatko. Cez neho si môžete zameriavať. Toto zameriavatko. Toto. Potom, keď si to kúpite, máte v balení 4 Zombie Strike šipky, rovnako ako Elite šipky, tam sú zelené. Potom, takže, teraz si povieme, ako sa tá zbraň nabíja. A ešte som sa povedať, tu máte predĺženie na pažbu. Ja žiadnu pažbu nemám. A z tej pažby si môžete predĺžiť pažbou. Vpredu je to zaujímavé, že je tu tiež logo Nerf. A páči sa mi na tom hlavne to, že tie hlavne, sú tam 4, ale je to jedno, keď dáte do hornej alebo do dolnej, stále vám to bude strieľať. Takže je to jedno, či dáte napríklad hore nemáte a dole máte, tak vám to vystrelí z tej dolnej. Tak. A tieto ramena, tie sú vám na nič, lebo vnúka je pružina, takže by ste ich mohli dať dole, len mne sa to s tými ramenami páči. Taká kuša. A to je asi všetko. Ešte tá streľba. Potiahnete za toto až tu na a potom jednoducho stlačíte kohútik a vystrelí to. Nestrieľa to všetky 4 naraz, strieľa to po jednej. A ide to od hora až dole, 4 naboje. Môžete tam dávať kľudne aj Elite šipky, len tam nedávajte mega šipky, tie sa vám tam nezmestia. A tak to je asi všetko z tejto recenzie, ešte si povieme moje zhodnotenie. Páči sa mi na tejto zbraň, že je veľmi pekne zelená, skoro celá zelená, tu je to také hnedé. Páči sa mi tieto mriežky. Tu máte ešte aj napísané logo Zombie Strike, tu. Zombie Strike je tam, ale to nevidieť. A tak to je asi všetko. Tak, čaute u ďalšieho videa. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like, odber a uvidíme sa v ďalšieho videa.